Dnes sú to presne 3 roky, odkedy som bola na umelom oplodnení, z ktorého sa nám narodila Thea. Ona má už 3 mesiace, akože neuveriteľné, ako rýchlo ten čas letí. A ja s ňou idem dneska na prvé očkovanie. Ak budete počuť hĺbku, tak oproti nám stavajú a ja mám Theu na záhrade v kočíku, takže musím mať otvorené okno, aby som ju počula. Thea bol môj druhý pokus v umelom oplodnení a vlastne aj posledný, pretože ja som mala iba 2 embria. Ja som o tom, že idem na ten embryotransfer, nepovedala takmer nikomu. Po tom, čo som si zažila po tom prvom transfere, ktorý bol neúspešný, som si povedala, že už to znova prežívať nechcem. Pred tým prvým transferom som sa strašne tešila, bola som už tak proste naladená, že to vyjde, každému som o tom rozprávala. To väčšie sklamanie bolo to, keď to nevyšlo a vlastne oveľa horšie bolo ešte to, keď sa ma všetci po tom transfere pýtali, že ako som dopadla a ja som vlastne každému musela potom povedať, že nie som tehotná. Preto som si povedala, že o tomto druhom embryotransfere poviem naozaj iba svojim najbližším. Nielen oznamovať to, že nie som tehotná, ale oznamovať to, že áno, však som tehotná. By sa v podstate ani nemalo do toho ukončeného prvého trimestra. Čo mňa teda trošku mrzí je to, že ja som prišla o tú možnosť povedať svojim najbližším, že som tehotná bez toho, aby to čakali. Ja som proste si ráno spravila test. Šlafo so mnou ani nebol, pretože ja som sa tak strašne bála sklamania, že som si ho proste spravila radšej sama. A v momente, ako som zistila, že je tehotný, tak som išla za ním a potom som to vlastne na WhatsAppe poslala mojim rodičom a kamoškám som poslala video, ale iba 2 kamoškám, pretože ostatným som to chcela povedať osobne. Toto bolo fakt iba také, že ja som to potrebovala zo seba dostať von. Samozrejme, že som mala v okolí ľudí, ktorí vedeli o tom, že som na tom transfere bola a ja som nechcela, aby to vedeli. A potom som sa strašne dlho týmto ľuďom vyhýbala, pretože na mňa tlačili s tým, aby som im povedala tú odpoveď a proste hlavne keď vedeli, že som mala iba 2 embria a že pokiaľ by sa mi ten vklad nepodaril, tak by som musela celé toto absolvovať znovu. Boh vie, či by som vôbec do toho išla. Už sa zobudila, takže musím končiť. Ale táto slečna všetku pozornosť pýta. Joj, si sa dobre vyspala? Buchta.